Nataša Tanská, Puf a Muf na dedine. Nedeľa. Keď nám večer Miško dával do misky mlieko, povedal: Hádajte, kocúri, čo je nové. Nevieme, povedali sme. Sú prázdniny a tak ma v pondelok oco odvezie k starej mame. Kedy je pondelok? Spýtal sa môj brat Puf. Zajtra, povedal Miško. A kedy je zajtra? Spýtal som sa ja. Keď sa ráno zobudíš, povedal Miško. Chvíľu sme nad tým rozmýšľali, potom Puf povedal: Vezmeš nás so sebou? Nesmiem, povedal Miško. Musíte ostať doma, ale teraz už choďte spať. Horký, že spať, oka nezažmúrime, len hútame, čo robiť. Veď aj my chceme raz vidieť dedinu. Hútali, ako sa tá dostať, až Pufovi zrazu čosi prišlo na Muf, vieš rýchlo skákať? Opýtal sa ma. Že či? Povedal som. Tak je dobre, povedal Puf. Vymyslel som, čo urobíme, len rýchlo spí, nech je už zajtra. Pondelok. Keď sme sa dnes ráno zobudili, hneď sme vedeli, že už je zajtra. Utekali sme na dvor a schovali sme sa. O chvíľu prišiel oco s Miškom. Niesli veľkú cestovnú tašku. Oco otvoril kufor auta a keď sa zohol po tašku, urobili sme hups. A už sme boli dnu. Ani oco, ani Miško nič nezbadali. Na dedine Miško skoro z nôh spadol, keď oco otvoril kufor a my sme vyskákali. No toto, čudoval sa. Čudoval sa aj oco, ale my sme sa len smiali. Boli sme na dedine. Dedina je celkom iná ako mesto. Domy tu nemajú ani výťah, ani schody, iba dvor. A kocúri sa tu môžu prechádzať, kde len chcú. Išli sme sa teda prechádzať po dvore. Dobrý deň, pozdravil spôsobne kohút. Vy ste tu nové kocúri? Sme, vravíme. Budete tu bývať? Nie, my sme len turisti, povedali sme. Čo je to turisti? Spýtala sa Sliepka. Turisti sú tí, čo prídu, na všetko sa pozerajú a zasa odídu, povedal Puf. Krútili sme hlavami na všetky strany a vypliešťali sme okále, aby všetci na dvore videli, že sme naozajstní turisti. Zvieratám sa to páčilo. Najprv začala krútiť hlavou koza, potom prasa, potom kohút, potom husy, potom kačky, potom zajace a napokon aj sliepky. Sme turisti, vykrikovali a vypliešťali okále. A nie ste, povedal Puf. Akože nie? Pýtali sa zvieratá. Lebo by ste museli najprv prísť a potom odísť a vy ste stále tu na dvore. Kto je stále na dvore, nemôže byť turista. Utorok. Dnes zavčas rána sme sa rozprávali s kohútom. Kde ťa večer naťahujú, aby si ráno kikiríkal? Spýtali sme sa. Nikde. Urazil sa kohút. Prečo by ma mali naťahovať? Lebo budík sa večer naťahuje, aby ráno budil. Poučali sme ho. Ja budím sám od seba, povedal kohút. A máš aj takú gombičku, čo sa stisne? Spýtal sa Puf. Nemám, na čo by mi bola? Aby sme ju mohli stisnúť, povedal Puf. Na čo by ste ju stískali? Pajedil sa kohút. Aby si nekikiríkal, povedal Puf. Keď sa na budíku stisne taká gombička, potom budík nezvoní a všetci môžu ďalej spať. Vieš, my sme tu s Miškom na prázdninách a radi by sme si troška pospali a ty nás budíš hrozne zavčasu. Aké zavčasu? Zostil sa kohút. Budím, keď je ráno a ráno má každý otvoriť oči a húbky z postele. Kto spí, nič nevidí, čo sa na dvore robí. A čo sa na dvore robí? Všeličo, ale spachtoši sa to nedozvedia. Boli sme zvedavé, čo sa ráno na dvore robí. Tak dobre, povedali sme. Zajtra ráno zakikiríkaj, my otvoríme oči a húbky z postele. Nechaj my vidíme, čo sa robí. Streda. Keď nás dnes ráno kohút zobudil, videli sme, ako kačky práve vychádzajú z dvora. Dobré ráno, pozdravili sme ich spôsobne. Kdeže? Na rybník, povedali kačky. Zaplávať si. Čo je to rybník? Spýtali sme sa. Puf a Muf nevedia, čo je to rybník. Chichotali sa kačky tak hlasno, že sa zbehli všetky zvieratá na dvore. Rybník je predsa veľká jama a v nej veľa vody na kúpanie. Tak povedzte rovno, že idete na kúpalisko,
Urazili sme sa. Už sa nezlostíte a poďte s nami, povedali kačky. Rybník vyzeral ako ozrutné kúpalisko, v ktorom plávajú ryby. Poďte s nami skákať do vody, pozývali nás kačky. Nechce sa mi, povedal Puf. Ani mne, povedal som. Vyhovárali sme sa, lebo nevieme plávať. Kačky teda skočili do vody a odplávali. Čo ak na to prídu, že nevieme plávať? Pošepkal mi Puf. A naozaj, kačky boli o chvíľu znovu pri brehu. Poďte s nami do vody, volali na nás. Dobre, povedal Puf. Budeme pretekať, vy budete plávať a my zasa sledovať, kto príde prvý. Skočili sme na myškovú plť, ktorá stála pri brehu. Odpíchli sme sa a kričali na kačky. Do toho, do toho! Kačky o dušu plávali. Ani jedna nezbadala, že sme sa s Pufom ani len neomočili. Štvrtok. Až dnes sme sa zoznámili s kocúrom Pazúrom, čo býva u starej mamy. Doteraz ho nebolo. Keď prišiel na dvor a uvidel nás, naježil srsť a prskol. Dobrý deň, pozdravili sme slušne. Čo tu robíte? Povedal nevychovane kocúr Pazúr a zodvihol chvost. Len sa tak pozeráme, povedali sme. Tak prestaňte, povedal kocúr Pazúr. Nemôžeme, povedali sme, lebo sme turisti a turisti prídu, na všetko sa pozerajú a potom odídu. Kocúr Pazúr nás obišiel a potom povedal. Viete loziť po stromoch? Vieme, povedali sme. Nebola to celkom pravda, lebo v meste sme celý deň doma. Tak kto bude hore rýchlejšie? Povedal kocúr Pazúr. Rozbehli sme sa, ale za každým sme sa na strome pošmykli a už aj sme boli dolu. Kocúr Pazúr sa nám smial. Z mesta sú a nič nevedia ani len vyliezť na strom. Na čo by sme to mali vedieť? Urazili sme sa. Keď chceme ísť v meste hore, ideme výťahom. Fíha, čudovali sa zvieratá na dvore. Výťahom? Aj my chceme, aj my chceme. Spravíme im výťah? Spýtal sa Puf. Keď budú dobré, povedal som. Budeme, kričali zvieratá. Aj ty? Opýtal sa Puf kocúra Pazúra. A ja, zašomral kocúr Pazúr. Tak sme na strom vyhodili povraz, kocúr Pazúr ho prehodil cez konár, dolu k povrazu sme priviazali vedro a už bol výťah hotový. Ťahali sme zvieratá vo vedre hore dolu celý deň. Veľmi sa im to páčilo, ani nechceli ísť spať, tak sme museli večer dať na vedro ceduľu. Výťah nepremáva. Piatok. Urobíme si výlet do lesa, povedal dnes ráno Miško. Na čo? Spýtali sme sa. Budeme zbierať huby a jahody a možno uvidíme aj lesné zvieratá, povedal Miško. V lese bolo veľa stromov a všetky boli rovnaké, takže sme ich nevedeli rozoznať. Každú chvíľu sme sa medzi nimi stratili. Kde si? Kričal Puf. Pri strome, kričal som. Pri ktorom? Kričal Puf. Pri takom istom ako ty, kričal som, lenže inom. Tak dlho sme sa hľadali, až nás to zunovalo. Teraz poďme hľadať huby, povedal Puf. Dobre, povedal som. Prišli sme na čistinku a Puf zakričal. Huby, kde ste? Huby, nič. Huby, kde ste? Zakričal som aj ja, ešte hlasnejšie. Huby sa neozvali. Počul si ma, keď som kričal na huby? Spýtal sa Puf. Pravdaže? Povedal som. Tak aj huby ma museli počuť. Ak sa nejaké neozvali, tak tu nejaké nie sú. Potom sme kričali na jahody, ale ani tie sa neozvali a tak sme si povedali, že sa radšej porozprávame s nejakým lesným zvieraťom. Ty máš krásny chvost, povedali sme veveričke na strome. Aby som mohla skákať zo stromu na strom, povedala veverička. Aha, takto. Skákala tak krásne, že sme sa na ňu nevedeli vynadívať. Večer zaliezol Puf za skriňu a čo si tam potajomky stváral, ale ja som ho vyšpehoval a vidím, že si kefuje chvost proti srsti, aby ho mal našuchorený ako veverička. Požičaj mi kefu a ja chcem mať chvost ako veverička, povedal som. Tak sme si kefovali chvosty obidvaja a potom sme skúsili skočiť zo skrine na lampu, ale rozpleštili sme sa na dláške.
Chvíľu sme boli smutné, ale potom Puf povedal: nechajme to, načo sa máme učiť skákať zo stromu na strom, keď doma na našom dvore je len jeden strom a aj tak nemôžeme na nejaký iný skákať. Sobota. Zajtra už ideme domov, povedal dnes ráno Miško. Tešíte sa? A ty sa tešíš? Spýtali sme sa. Nie, povedal Miško, lebo tu mám kamarátov. Ani my nie, povedali sme, lebo aj my tu už máme kamarátov. Mali by sme sa s nimi pekne rozlúčiť, povedal Miško. Mali, súhlasili sme. Čo keby sme urobili rozlúčkový večierok? Pozývame vás na rozlúčkový večierok s programom, povedali sme zvieratám. Čo je to rozlúčkový večierok? Spýtali sa zvieratá. Večerok je, keď sa zvieratá vyparádia, prídu k nám na návštevu, pijú a tancujú a pozerajú program. Keď všetko vypijú a nikto už nechce tancovať, rozlúčia sa s nami, aby to bol naozajstný rozlúčkový večierok a idú spať. A čo je to program? Program je, keď každé zviera ukáže ostatným, čo vie. Rozlúčkový večierok bol veľmi pekný. Sliepky si našuchorili perie, kohút načesal hrebienok, koza si vyleštila rohy, kačky si obliekli kúpacie čapice, dunčonový obojok, prasanovú mašľu a zajace si namaľovali čierne fľaky na kožuchy. Puf čapoval vodu zo studne a koza s kohútom robili muziku, takú istú ako Miško doma so svojimi kamarátmi. Keď sa všetci vytancovali, bol program. Najprv vystupovali zajace, ktorý vie rýchlejšie žuvať žuvačku. Potom sa píšili kačice, ktorá rýchlejšie prepláva mláku. Sliepky súťažili, čie vajce sa dogúľa ďalej. Dunčo ukazoval, ako vie chodiť po zadných, ale sa potkol a všetky zvieratá sa mu smiali. Koza sa nechcela pochváliť, ako vie pichať rohami. Zapichla sa však do vrát a zvieratá ju museli z nich oslobodiť. Keď nám husy zagágali rozlúčkovú pieseň, skoro sme sa s Pufom rozplakali. Škoda, že ste turisti, povedali zvieratá. Prečo? Čudovali sme sa. Lebo turisti sú takí, čo prídu a zasa odídu, povedali zvieratá. Keby ste neboli turisti, mohli by ste iba prísť a nemuseli by ste teraz odísť. Chvíľu sme aj my ľutovali, že sme turisti, ale Puf potom povedal: ak teraz odídeme a chceme ostať turistami, musíme potom zasa prísť. Áno, áno, tešili sa zvieratá. Ostaňte turistami a o rok príďte znova na prázdniny. Sľúbili sme, že prídeme, len či sa nám podarí zasa potajomky vhupnúť do auta.